milé sestry, milí bratia, vzácni hostia, všetci prítomní. Chcela by som vás pozdraviť pri tejto vzácnej príležitosti, ako je inštalácia nášho zborového farára a slávnostné uvedenie do úradu zborového dozorcu cirkevného zboru Poltár. Vážené a milé predsedníctvo cirkevného zboru, som veľmi rada, že ste sa rozhodli pôsobiť, pracovať a slúžiť na postoch zborového farára a zborového dozorcu v tomto cirkevnom zbore. A som rada, že máte tiež podporu presbyterov a veriacich z Poltára, zo Slanej Lehotky a zo Zeleného. Asi približne viete, čo vás čaká. Je to služba, ktorá nemá presnú pracovnú dobu. Je to služba, ktorá nie je ocenená, z ktorej neplynú žiadne lukratívne benefity. A tiež viete, že nie každá vaša snaha a vaše úsilie budú prijaté s otvorenou náručou, ba ani s pochopením. Myslím si však, že veľa dosiahnete vašou jednotnosťou, otvorenosťou a úprimnosťou. Treba hovoriť, vysvetľovať a niekedy stačí len len vypočuť a pár slovami povzbudiť. Nezabúdajme, že slovo s veľkým S a aj slovo s malým S má veľkú moc. Preto vážte a preto vážne slová, pretože vyslovené sa už len ťažko dá vziať späť. Úprimne vám želám, aby Pán Boh bol pri každom vašom rozhodovaní a aby vám dával múdrosť. Aby požehnával vaše snahy a diela vašich rúk. Nech On je s vami pri všetkom, čo podniknete, a nech On naplňa váš život svojou silou. Buďte odvážni, ale zároveň pokorní. Buďte vytrvalí a trpezliví. Nech Pán požehná vás aj vašich blízkych, milý brat farár a milý brat zborový dozorca. Nech Pán Boh požehnáva celú našu cirkev, bratov biskupov, kňazov, senioráty, cirkevné zbory, aj tento cirkevný zbor a mesto Poltár. Nech vám a nech nám všetkým Pán Boh daruje po každej búrke túhu, po každej slze úsmev, v starostiach nádej a pomoc v každej ťažkosti. Sám Pán pokoja daj vám a daj nám stály pokoj vo všetkom. Pán so všetkými Pánom. Milý Pán, vážený brat dozorca, bohumilý poltársky cirkevný zbor, je pre mňa to veľmi vzácnou chvíľou byť tu po mnohých rokoch medzi nami, vidieť známe tváre a verím, že ešte bude príležitosť sa aj pozdraviť, pozhovárať, ale dovolte mi na úvod, než poviem nejaký ten svoj oficiálny pozdrav, a také zaujímavé postrehy. Neviem, či si to uvedomujete, ale v tej novodobej histórii poltárskeho zboru mnohí farári, ktorí tu pôsobili, boli Gemerčania. Bol to brat farár Janšo, Marsko, Macalák, moja maličkosť a dnes ste si zvolili ďalšieho Gemerčana za svojho, vlastne inštalovali ďalšieho Gemerčana za svojho zborového farára. A tak si to, nebojte sa, ja o tom viem, to chcem aj povedať. Teraz máte dokonca stupňované, že aj brat dozorca bude Gemerčan, tak ja sa veľmi teším, že my Gemerčane to pomaly šitko ovládneme, aj v Novohrade. A s Gemerom trochu súvisí aj moje také prvé stretnutie s vašim bratom farárom. Neviem, či si pamätáš, keď sme sa prvýkrát videli, bol to na jednom dorastovom tábore, bol tam jeden mladý chlapec menom Ivan, ktorý veľmi rád rozprával a veľa rozprával, ale nechcel byť farárom. Môžem to prezradiť? Chcel byť kúzelníkom. A ja som veľmi rád, že nakoniec sa tým kúzelníkom nestal, ale postavil sa do tejto služby. A Ivan, veľmi sa z toho tešíme. Naša cirkev, ale tento cirkevný zbor ťa veľmi potrebuje. A teraz ten oficiálny pozdrav. Pôvodne som chcel rozprávať tiež o láske, ale generálny biskup ma predbehol. Preto budem rozprávať o radosti.
A chcel by som aj brata Pozorca, aj brata Farára pozdraviť biblickým veršom, ktorý nájdeme v liste Filipským v 4. kapitole, 4. verši, malá skúška, aký je to veršík veľmi známy. Radujte sa v Pánovi vždy, opakujem, radujte sa. Už tu zaznelo, že tá služba je veľmi vážna, ťažká, zodpovedná, sú pred nami viaceré komplikované úlohy, ktoré si musíte zastať, ale ja vám chcem obom na srdce položiť a pozvať vás k tomu. Áno, je to ťažká služba, ale tá služba by mala byť aj radostná. Lebo chcete týmto ľuďom, tomuto zboru rozdávať ten najvzácnejší poklad, aký môžeme mať. Evanjelium Ježiša Krista, zvesť o jeho láske, o jeho milosti, o jeho odpustení. A to by sme nemali rozdávať s nejakou zamračenou tvárou, smrteľne vážne, a keď je to veľmi vážna vec, a smrteľne vážne sa pri tom tváriť, ale odovzdávajte to s radosťou. A nech to motivácia od vašej radosti je tá motivácia, že nebudete slúžiť iba ľuďom, ale budete slúžiť Pánovi. Pánovi, ktorý vás miluje, ktorý aj vás spasil, vykúpil a ktorému na vás veľmi záleží. A k tej radosti chcem pozvať aj vás ostatných. Keď si zapneme večer správy, tak nepočujeme veľmi radostné veci. Väčšinou sa jobovky, ťažké veci, ktoré nás ubíjajú a ktoré nás veľmi netešia. Ja chcem na celému poltárskému zboru zo srdca zapriať, aby bol miestom tej pravej radosti. Radosti z Evanjelia, z radosti z toho, že ste jedna veľká Božia rodina. Ste bratia a sestry, niekedy tu povieme takú frázu, ale skúsme si to úplne uvedomiť do všetkých dôsledkov. Sme bratia a sestry, jedna veľká rodina, deti toho dobrého Pána. Radujte sa z toho, radujte sa všetci. Nech sa radujú brat Farár, brat Dozorca, nech sa radujú presbyteri, spevokol, s radosťou ste nám teraz zaspievali a nech sa raduje celý cirkevný zbor. Nech nás Pán všetkým mocne žehná. Ďakujem. Sláva sa zhromaždenie, tak počúvam všetky tie slova. Neviem, či som si to zaslúžil, keďže tento kraj je pre mňa v podstate nový. Bol som tu kedy sme robili tú mini-konferenciu pár mesiacov naspäť. Často prechádzam týmto krajom, keďže ja som z Volenčan, teda Dobronivčan, ktorý už 22 rokov žije, pôsobí, pracuje v Košiciach. Ale nemám žiadne vtipné historky. Takže budem skôr teraz tých pár slov, čo mám, tak je mám pre teba na srdci, možno taký vážnejší. A ďakujem za tvoje priateľstvo, tvoje také otvorené srdce, hladné, ako priznám sa, málo kedy svojich kolegov vidím, tužiacej do hĺbky a v podstate tiež tu rozdielo veľa vecí, čo tu mám napísané, takže to je dobré. Ale ja mám také niekoľko priania, niekoľko žehnaní pre teba. V prvom rade ti tak do srdca prajem, aby o tebe platilo to slovo, ktoré platilo o apoštoloch, keď sa ľudia budú spýtovať, kto je to ten nový farár, Lukáš, a už akokoľvek ťa nazvú, aby ľudia o tebe mohli povedať, to je ten, ktorý je s Ježišom. To boli tí jednoduchí, prostí Galilejci, ktorí založili cirkev, teda Pán Ježiš skrze nich, a nemali žiadne tituly, ty nejaké máš, asi čítaný človek, ale nech toto o tebe platí. Ten človek je s Ježišom. On odtiaľ vychádza a keď je zle, tak tam sa navráca. Čo robil Ježiš? Nech je to tvoj najväčší vzor. Varili sa na ľudí, lebo chceli, mali svoje dôvody, ale keď vedel, že potrebuje byť s otcom, všetko nechal a išiel tam. Nedovolil, aby ťa prevalcovali ľudia so svojimi potrebami, aby si sa stal duševným a nie duchovným človekom. Aj keď to nemusia vždy pochopiť, ako Pán Ježiš pochopili vždy, dokonca ani najbližší, vždy buď najprv s ním, odtiaľ vychádzaj, tam čerpaj zdroj, síly, túžby, lásky, o ktorej tu dnes bolo toľko povedané, radosti. Druhú vec, ktorú ti žehnám a prajem, aby si mal vždy poslušné srdce. Máš to slovo,
veľmi dobre ho ovládáš, ale vždy, keď máš vystúpiť na kazateľnicu a budeš čítať to slovo, pripravovať sa, Duch Svätý chce k tebe prehovárať. Ty maj poslušné srdce. Nehovor tu slova, hovorí sa o našej cirkvi, že sme majstri slova, my sme toľko toho narozprávali. Ale aké je ovocie za nami? Buďme v tom kritickí. A buď ty prvý v tom kritický. Maj poslušné srdce, lebo to je kľúč. Lebo ako sa dokazuje láska k Bohu? Tým, že poslúchame jeho prikazania. Nie, že rozprávame a sme filantropi. Žehnám ti ďalej, aby si mal odvahu pomenovať hriech hriechom a zlo zlom. My máme tu radi tú okrydlenú frázu, všetci sme hriešni, ale veľakrát, keď to vyslovíme, len si umývame ruky, aby sme si mohli žiť, ako my chceme, ani podľa Božieho slova. Na čele s nami farármi. Nezneužívaj tú frázu, ale buď biblický, my sme ospravedlnení Pánom Ježišom Kristom, sme nové stvorenia, keď hrešíme, tak žijeme v pokáni. A chceme žiť sveté životy, buď v tom vzoru, ale tie veci pomenuj, odhaľuj, vynášaj tomu na svetlo. A dovol, aby tam to svetlo prišlo. A ostatné nemáme ísť a ukazovať prstom, ale dovol Duchu Svätému, aby tam ušiel. Tá ďalšia vec, možno posledná, predposledná, žehnám ti, aby si bol vždy naozaj plný Ducha Svätého. Aby si kráčal v jeho milosti, v jeho plnosti, aby on ťa uvádzal do každej pravdy, aby on odhaľoval a vykresľoval Ježiša Krista na tomto mieste. Opäť my, farári, citujeme veľa veršíkov, nemáme problém to hovoriť, ale je to naozaj pravda, cítiť to. Vidieť to potom v našom ovoci, že sme plní Ducha Svätého. A za toto sa platí cena. Toto nie je zadarmo iba milosť. Ale za toto sa platí cena. Buď ochotný ju zaplatiť. A bude to drahé, ale Pán Ježiš dal všetko. Tak ti prajem, aby naozaj si kráčal v plnosti Ducha Svätého. A to posledné, žehnám ťa, aby si mal zlomené srdce pre tento Boží ľud, ktorý ti pozve. Aby si vedel plakať s plačúcimi a radovať sa s radúcimi. Aby si prichádzal do tohto chrámu a naozaj bol tým bojovníkom za týchto ľudí. Náš boj nie je proti krviateľom. Aby ťa ľudia videli, že si naozaj na kolenách, že máš možno stuchnuté oči od plaču, lebo ťa to srdce bolí. Keď vidíme tú neprávosť, to zlo, ktoré tu bolo pomenované, nebojím proti ľuďom, a vždy choď nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi. A chcem sa rozlúčiť s jedným slovom. Tých slov aj dnes to odznelo strašne veľa. Ale včera, ja som tak rád, že veľa cestujem autom, lebo sa veľa môžem modliť a počúvať písmo. A včera, keď som počúval práve prvý s Korinským, tak sú to Pavlové slova. Možno si ich takto zober za svoje. On hovorí o tej svojej osobe. Z prvého listu, z 2. kapitoly. A ja, bratia, keď som prišiel k vám, neprišiel som vám ohlasovať Božie tajomstvo so vznešenosťou slova alebo múdrosti. Rozhodol som sa totiž, že medzi vami nebudem poznať nič iné, okrem Ježiša Krista, a to ukrižovaného. A ja som bol medzi vami slabý, preniknutý veľkým strachom a chvením. Moje slovo a moje hlásanie nespočívalo v presvedčivých slovách múdrosti, ale v dokazovaní ducha a moci. Aby sa vaša viera nezakladala na ľudskej múdrosti, ale na Božej moci. A to ti zo srdca prajem. Amen. V 20. žalme, 5. verši čítame: On ti dá, o čom túži tvoje srdce, a všetky tvoje plány privedie k úspechu. Vážený pán farár Ivan Lukáš, s veľkou radosťou a úcťou ti blahoželám tvojej inštalácii za farára. Tento významný moment je nielen osobným úspechom, ale aj potvrdením Božieho povolania a poslania, ktoré si prijal s vierou a oddanosťou. Tvoj nový úrad je vzácnym darom, ktorý prináša veľkú zodpovednosť a zároveň nesmierne možnosti šíriť Kristovu lásku a milosť medzi tvojimi veriacimi. Ako katolícky kňaz s radosťou sledujem, ako sa naše cirkvi môžu vzájomne podporovať
príležitosťou, aj keď pre iné pastoračné povinnosti nie osobne, ale sprostredkovanie vyjadriť hlbokú úctu k tvojmu záväzku a službe. Verím, že tvoja misia bude naplnená požehnaním, múdrosťou a vedením Ducha Svätého. Želám ti, aby si vo svojej službe našiel radosť a naplnenie. Nech ťa Pán Boh sprevádza na každom kroku tvojej cesty. Nech ti dodáva silu a odvahu v čase výziev a nech ti daruje múdrosť pri vedení tebe zvereného Božieho ľudu. Tvoja oddanosť a láska k Bohu a ľuďom sú inšpiráciou pre nás všetkých. A Boh nádeje nech vás naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby ste skrze moc Ducha Svätého ovplyvnili nádejou. Rímanom 15. kapitola 13. verš. S úctou a modlitbách Lukáš Káš a rád dekán oltári. Milé slávnostné zhromaždenie, milý Ivan, brat dozorca, dovolte mi, aby som vás pozdravil jednak ako kňaz starokatolíckej cirkvi, ale zároveň ako Ivanov spolužiak, s ktorým sme prežili spoločnú cestu, keďže moja akademická dráha sa viaže s evanjelickou bohosloveckou fakultou a v evanjelickej cirkvi autorského vyznania som našiel veľa životných priateľstiev, veľa požehnania a darov, veľa zaujímavých stretnutí a asi to tak je, že občas Pán Boh vedie tie cesty tak, že nás vedie rôznymi klukatými chodníkmi a tie moje sa často pretínali s evanjelickou cirkvou, či už na Slovensku alebo v iných krajinách. Ivan, aj tá tvoja cesta nebola možno úplne priamočiara. Mnohokrát bola klukatá, viedla radostnými chvíľami, ale aj chvíľami, keď si sa možno cítil v smútku, v ťažkostiach a bolestiach a pádoch, a musel si znova vstať a ja obdivujem na tebe, že si to dokázal. Že si dokázal prejsť rôznymi prekážkami a skúškami, ktoré ti život priniesol. A ako sme počuli aj dnes z biblických textov, že Boh vidí, čo je v srdci človeka. Napriek tomu, že vidíme mnohé starosti a strasti a pády a že cesty nebývajú úplne priamočiare, ale občas bývajú kľukaté, je dôležité, aby sme si v nich zachovali tú červenú líniu. A to je nasledovanie Krista, láska k Bohu, láska k ostatným ľuďom. To je to najhlavnejšie prikázanie, ktoré sme dostali. A ja to stojím a dosvedčujem a veľmi rád som meral tú cestu sem do oltára, pretože som chcel dosvedčiť to, že v tom živote toto vidím a vidím v tom veľkú nádej. Prichádzame možno z centra na perifériu, aj tá tvoja skúsenosť bola veľmi bratislavská. Pastorálne si pôsobil v Bratislave, vo viacerých kontextoch a tá skúsenosť bola ekumenická zároveň. Pretože to bola skúsenosť, v ktorej si sa stretával s inými cirkvami, s inými liturgickými skúsenosťami, s inými pastorálnymi skúsenosťami. A ja si myslím, že táto jedinečná skúsenosť môže byť veľmi obohacujúca. Prichádzame ale na perifériu. A nenadarmo mnohí teológovia a myslitelia súčasného kresťanského sveta hovoria, že ak sa dnes niekde má udiať reforma, nemusí to byť v centre, ale často sa deje na periférii. Že ak dnes prichádzajú zaujímavé skúsenosti s tým, že sa cirkev snaží hľadať nové cesty a nové riešenia, často sa nerodia v tých centrách, kde je všetkého dostatok, kde je dostatok ľudí, dostatok prostriedkov a dostatok financií. Ale rodia sa na periférii, v ťažkostiach, starostiach a trápeniach, kde ľudia ochotne a otvorene hľadajú nové cesty. Evanjelická cirkev autorského vyznania na Slovensku má dlhú historickú skúsenosť s hľadaním nových riešení a kreatívnych ciest. A čo si budeme nahovárať? Kresťanstvo a viera dnes nepochybne sú v kríze. V kríze dôvery voči spoločnosti okolo nás, v kríze, ktorú sme si sami spôsobili svojimi zlyhaniami, pádmi, pokrytectvom, ktoré sa dialo okolo nás. Z tohto dnes máme hľadať novú cestu. A ja vám veľmi prajem, aby ste aj v tomto cirkevnom zbore nadviazali na túto historickú skúsenosť, ale nezostali uzavretí v minulosti. Aby ste hľadali nové cesty a nové kreatívne riešenia.
týždňami som sa vrátil z Ameriky, kde som dostal stáž a štipendium, ktoré bolo sekulárne, financovala ho tamojšia vláda, ale umiestnili ma do evangelického cirkevného zboru v meste Columbus v štáte Ohio. A to, čo tam bolo veľmi zaujímavé a s tým by som sa chcel podeliť, bolo, keď miestny farár, ktorý bol môjim mentorom, mi hovoril o svojej skúsenosti, ako sa zo zboru, ktorý bol čisto zameraný na farára a na farára, od ktorého sa vyžadovalo, aby všetko organizoval, za všetko zodpovedal a prichádzal so všetkými aktivitami, postupne prerodili na cirkevný zbor, kde spoločne zdieľajú služby. Na zbor, kde všetko nestojí na farárovi, ale kde si ľudia uvedomujú svoju zodpovednosť, svoje dary a obdarovania a svoje služby. Prajem vám, aj tebe Lukáš, aj všetkým ostatným ľudská a všetkým, ktorí budete dnes spoločne túto službu, aby ste hľadali takéto cesty. Pretože, ako apoštol Pavol napísal vo svojom prvom liste veriacim v Korinte, telo je jedno, ale má mnoho údov a my všetci sme telo Kristovo. Nie je to o farárovi, ktorého ste dnes uviedli do tejto funkcie, inštalovali do tejto funkcie, ani o bratovi dozorcovi. Je to o vás všetkých. My sme telo Kristovo. My sme jeho ľuďmi. My máme byť rukami a slovami Krista rozkveté okolo nás. Nebojme sa byť prorockým hlasom. Postaviť sa proti nespravodlivosti, postaviť sa za ľudí, ktorí potrebujú pomôcť. Pretože takto sa žije evanjelium dnes a tak ho ľudia dokážu rozozrieť. A to vám všetkým prajem. Vážení zástupcovia cirkvi, vážení ostatní hostia, vážený pán farár, pán dozorca, vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi slovné spojenie pre všetkých vás, vážení priatelia. Padlo tu množstvo slov, ja si dovolím môj príhovor povedať tak trošku inak. Pred 19 mesiacmi, keď som nastúpil do pozície primátora, tak práve aj tu v našej evanjelickej cirkvi nastávali zmeny. A ja môžem povedať z tohto miesta, že ma v tom období veľmi mrzelo, že odchádza náš pán farár, pán Balco, s ktorým som veľmi dobre vychádzal, stále vychádzame a mali sme sa možnosť okrem iných miest stretávať práve pri športových aktivitách, kde sme si stále povedali pár slov. Následne prišla zmena a tak ako sa hovorí, aj ako je písané a nepísané slovo, že tie Božie cesty sú presne tak nastavené, ako Pán Boh chce. Ja si myslím, že práve toto sa overilo aj v tomto prípade a Pán Boh presne vedel, čo urobí a myslím si, že tak, ako pán farár Balco, tak aj pán náš farár nový sú spokojní presne tam, na tých miestach, kde sú. Ja by som si dovolil na začiatku povedať, že my sme sa s pánom farárom spoznali. Prvý kontakt teda bol na mestskom úrade, keď pán farár mi zavolal, že bolo by vhodné a dobré, aby sme sa stretli, čo som ja prijal samozrejme s veľkou radosťou. A ten čas ukázal, že aj s pánom farárom, že sme ľudia, že máme témy, ktorými nejakým spôsobom názorovo sme si sadli, ale sú aj témy, ktorých si nenájdeme ten konsenzus, ale to je prirodzené. Práve preto v tom je každý jeden človek výnimočný, že môže mať aj iný názor. A veľmi dôležité je tolerovať aj iný názor. A ja by som nadviazal na to, čo hovoril pán biskup, čo je najdôležitejšie. Čo je v tom živote najdôležitejšie? Je najdôležitejšie v tom živote, aby nás spájala alebo rozdeľovala politika, aby nás spájal alebo rozdeľoval šport, aby nás spájalo alebo rozdeľovalo vierovyznanie. Myslím si, že určitým spôsobom môžeme si názorovo v týchto veciach sadnúť. Ale nikdy by sme nemali dopustiť, aby nás iné témy alebo iné názory rozdeľovali. Ale čo chcem zdôrazniť, a to sú práve tie oblasti, ktoré by mali byť elementárnymi hodnotami každého jedného človeka. A to sú
vzájomná pomoc, rešpekt, úcta, tolerovať aj iný názor, ale hlavne ľudskosť. A toto sú skutočne také elementárne hodnoty, ktoré pán farár má, a chcem vyzdvihnúť práve jeho priateľskosť, práve jeho ľudskosť. A toto je veľmi dôležité. Pokiaľ sa budeme akceptovať aj pri iných názoroch, ale vždy si zachováme pri tom ľudskosť, tak vieme spolu fungovať a bude sa nám na tomto svete žiť lepšie. Ja preto želám z tohto miesta pánovi farárovi pri jeho vzácnom poslaní, ale zároveň náročnej pozícii, pretože tá práca s ľuďmi je skutočne náročná. Každý človek má iné nejaké predstavy a stále sme pri tom, čo som spomínal. Je dôležité tolerovať a hlavne vnášať do všetkého toho tú ľudskosť. Ja vám želám, pán farár, aby sa vám v našej cirkvi, aj v našom meste nažívalo dobre, aby sa vám naplňali vaše predsavzatia a tie vaše Božie cesty, ktorými sa určite budete riadiť. A takisto želám aj novozvolenému pánovi dozorcovi, s ktorým sa už poznám mnoho rokov, aby sa mu taktiež darilo, aby ste si boli navzájom nápomocní, aby boli vám nápomocní aj ľudia, ktorí navštevujú tento kostol, ale zároveň, aby ste tu nažívali dobre aj v tomto meste, respektíve aby my všetci sme tu v tomto meste nažívali dobre, aby sme neukazovali jeden na druhého, ale aby sme boli práve my, každý jednotlivec ten, ktorý svojím kúskom dobra tvorili, aby sme spoločne tvorili ten celok toho dobra, aby sme nehovorili a prečo ten a prečo tamten. Nie. Začneme vždy od seba a každý jeden, keď prispiejeme niečím dobrým, tak sa nám bude aj v tomto meste žiť oveľa lepšie. Takže ja vám všetkým želám, aby ste si z tohto miesta, z tohto dnešného dňa odniesli len tie najlepšie spomienky a všetkým vám želám, aby sa nám spoločne naozaj v tomto meste nažívalo dobre. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz, že som mohol prísť medzi vás a prajem všetko len to najlepšie. Vážené kresťanské zhromaždenie, milí bratia a sestry, je to náročné po takýchto rečníkoch vystúpiť, ale chcel by som sa vám v prvom rade všetkým poďakovať za dôveru, za to, že ste mne, ale aj bratovi farárovi dali dôveru a zvolili ste nás. Nebolo to aj pre mňa jednoduché rozhodnutie ísť do toho, ale tá situácia, ktorá v Poltári tak nejako pred tým rokom sa vyvinula, jednoducho si vyžadovala, že nejako som sa musel rozhodnúť a vzhľadom k tomu, že sme sa trošku poznali potom aj s bratom farárom a zistili sme, že vieme spolu fungovať a vieme vychádzať a ukázalo sa to teda aj v tom ďalšom období, tak som do toho šiel a je to náročné. Chcel by som poďakovať aj svojej manželke za porozumenie, lebo tiež to nie je jednoduché. Som ešte aktívny dôchodca, takže mám ešte kopec aj iných povinností. Ale som rád, že vyvinula sa tu taká partia, si myslím, ktorá ťahá za jeden koniec a nie je to len o mne a je to o viacerých ľuďoch v presbyterstve, za čo ich chcem samozrejme všetkým poďakovať, lebo tak by to malo byť, aby každý na tom svojom poste alebo v tom, čo mu je srdcu blízke, vedel prinášať niečo nové. Takže toto je také veľké pozitívum. Myslím si, že aj s bratom farárom vieme vychádzať dobre. Dýchali sme spoločný gemerský vzduch, jeden spoza jedného kopca, teda spoza jednej strany kopca, druhý spoza druhej strany kopca, takže je to také spoločné. Takže verím tomu, že nájdeme aj v ťažších chvíľach spoločnú reč a nájdeme teda východiská. Chcel by som poďakovať pri tejto príležitosti aj vedeniu mesta pri príprave celej tejto akcie, pri zabezpečení okolia a tak ďalej. Aj samozrejme všetkým členom cirkevného zboru, lebo tiež sa pričinili na rôznych miestach a nebudem tu samozrejme spomínať ani mená, ani činnosti, ale bolo toho celkom dosť aj za to sladké pokušenie, ktoré nám pripravili. Takže som veľmi rád, že nejako to tak v symbióze sme všetci zvládli a
a že nás prišli teda navštíviť aj naši bývalí kazatelia, jeden spred 20 rokov, druhý spred 2 rokov, zhruba neviem 20, ale asi to tak nejako to bude. Vtedy som aj ja nejako začínal, tuším, takže tak nejako sa poznáme už nejaký čas. Takže asi toľko, chcel by som ešte raz všetkým poďakovať za dôveru a trpezlivosť a verím, že budeme spolu fungovať dobre. Nech nám takto Boh pomáha. Ďakujem. Ďakujem predovšetkým Pánu Bohu a ďakujem aj tomuto cirkevného zboru za prejav veľkej dôvery. Budeme sa s pomocou Božou usilovať o to, aby sme vám slúžili najlepšie, ako vieme, ale nie sme tu od toho, aby sme naplnili všetky očakávania a vaše potreby. Chceme slúžiť tými darmi, ktoré nám Pán Boh dal. Chceme vás poprosiť, aby ste nás povzbudili, aby si nás v dobrom napomenuli, ak to bude potrebné, aby sme aj my mohli cítiť oporu z vašej strany, aby sme sa aj my mohli o vás oprieť. Nie sme superhrdinovia, sme obyčajní ľudia, sme jedni z vás. Brat Stano povedal, že aby to nebola taká klišé fráza, že áno, sme hriešní ľudia. Všetci sme odkázaní od milosti Božej a keď budeme spoločne dobre vychádzať, tak sa nám ako cirkevnému zboru bude dariť. Ja vám určite sľubujem, že budem za tento cirkevný zbor aj zápasiť na modlitbách. Som tu pre každého jedného z vás. Dvere našej fare máte kedykoľvek otvorené. Spolu s manželkou Ľudskou chceme byť užitoční pre vás. A ďakujeme ešte raz za to vaše prijatie, ďakujeme za vašu trpezlivosť a odpustite aj mne osobne všetky chyby, nedostatky, ktoré som možno za ten rok urobil, ale nie preto, aby som nejakým spôsobom ublížil, ale naopak, pretože aj ja som človek, ktorý sa učí a v teréne učí, ale tento cirkevný zbor mi naozaj leží na srdci a ja som vo svojom živote pocítil vokáciu, Božie povolanie práve na toto miesto. A verím, že mi Pán Boh dá silu aj bratovi dozorcovi, aby sme spoločne potiahli tento zbor dopredu. A ďakujem aj svojej manželke, pretože tí, ktorí sú z farárskych rodín, tak viete, že keď je manžel, manželka, nefarár, nefarárka, tak je to veľmi náročné. V mnohých veciach sa prispôsobovať a za to naozaj má moja manželka veľký obdiv, pretože nebolo to ani pre ňu jednoduché prísť sem a v mnohých veciach sa prispôsobiť. Takže ďakujem veľmi pekne aj tebe, ďakujem každému jednému z vás a nech je Pán Boh s nami. Amen. Bude teraz nasledovať už záverečná liturgia a predtým budeme spievať pieseň z Stranovského kancionála. Máte vo svojom programe vyznačené verše piesne. Amen.
Ešte pred samotným ukončením a vystúpením z chrámu Božieho chcem poprosiť všetkých liturgov aj všetkých, ktorí ste ako hostia boli pozvaní, aby ste prišli dopredu. Chceme sa vám poďakovať kvietkom, poďakovať sa za vašu službu. Môžete sestra Kostolnička aj ostatní z prezbiterstva prísť dopredu. Vás poprosím, aby ste prišli dopredu, aby ste prijali kvietok. Ja sa chcem aj poďakovať každému jednému z vás, ktorí ste prišli. Ja viem, že aj pán primátor s pánom viceprimátorom zostali do konca, lebo viem, že mali naplánovaný nejaký iný program, ale veľmi sa teším, že neutiekli a že zostali s nami, takže sa to viacej tešíme, že takto spoločne môžeme ukončiť tieto služby Božie. Takže poprosím, aby ste teraz odovzdali. Thank you.